slnko nám vyšlo trochu. Je dobré. Naším slnkom spravodlivosti je Ježiš Kristus. Dobre, budeme pokračovať v našej téme, v našej dlhom seriáli alebo v našom dlhom cykle, keď uvažujeme o Ježišovom živote. Prešli sme od ohlásenia príchodu Ježiša Krista cez narodenie, potom sme prešli cez to, ako Ježiš začína svoju službu, až potom, keď sme sa dostali k prvému kázaniu a tam sme sa trochu zdržali. Ale práve preto, že Ježiš, keď vystúpi a v tom svojom prvom kázaní, to není kázanie také odľahčené, aby sme si získali poslucháčov a že tak proste také príjemné slova povieme a ľuďom sa to bude páčiť, tak všetci za mnou pôjdu. Ježišové kázanie je veľmi presné a veľmi trefné. Preto už v 17. verši svojho kázania, my to máme teraz rozdelené na verše, u neho to nebolo 17. verš, u neho to bolo možno 4. minúta kázania. V 4. minúte kázania povie: a nemyslíte si, že som prišiel zrušiť zákon a prorokov. Pretože to slovo, to, čo Ježiš hovoril, bolo tak iné, tak rozdielne, že ľudia na to, aby to dokázali spracovať, tak potrebovali získať informáciu, že to, čo Ježiš hovorí, vôbec nie je niečo nové. Ježiš povie: ja som vám to prišiel ukázať, čo to znamená. Prišiel som vám ukázať, aký je pravý a skutočný, hlboký zmysel toho, o čom vlastne hovoríme. Čo to znamená nasledovať Boha, čo to znamená nasledovať Ježiša Krista, nech to vyžaduje čokoľvek. Takže Ježiš hneď do začiatku, ako dobrý učiteľ, rozbalí alebo predstaví ten svoj plán a povie: mojím plánom je, aby každý, komu záleží na Božom kráľovstve, aby sa stal mojím učeníkom. Viete, byť učeníkom Ježiša Krista, to neznamená to len, že tak nejak vnútorne sa rozhodnem, taký pocit okolo srdca, že no a teraz vlastne ja mám Pána Ježiša rád. Byť učeníkom znamená vydať sa na cestu, keď sa človeka, ktorý je pohltený sám sebou, ktorý sa stará o seba, rieši si svoj život, keď sa z neho stane učeník, nasledovník Ježiša Krista, ktorý nerobí v živote veci podľa seba, ale robí tak, ako ho vedie, tak, ako ho učí jeho majster. A my sme si povedali, že tento proces, aj keby sa nám mohlo zdať, no čo už môže byť ťažké na tom, keď Ježiš príde a povie: no zober svoj kríž a nasleduj ma. A my si povedali: no tak dobre, no tak to znamená, že tie problémy, ktoré tam sú, takže sa musím nejako s nimi vyrovnať a keď nespácham samovraždu, tak som vlastne splnil tú Ježišovú výzvu, že zoberiem, ja som ten svoj kríž niesol poctivo. Ale to nie je to, čo Ježiš hovorí. Ježiš, keď príde a hovorí: zober si ten môj kríž, to znamená, tá cesta toho učeníctva znamená ísť s Ježišom v jednom jarme, ísť cestou a nasledovať Ježiša Krista kamkoľvek on v živote pôjde. A preto Ježiš prvú vec, ktorú predstaví ako dobrý učiteľ, tak príde a povie: a moja cesta učeníctva, to, ako sa z človeka, normálneho človeka, nazvime ho normálny človek, ktorý žije životom tak, ako si myslí, že by mal žiť, ako sa z normálneho človeka stane učeník, tá cesta, to je cesta, ktorú Ježiš predstavuje hneď vo svojom kázaní na úvod, a to je cesta blahoslavenstiev. Vy už to teraz viete naspamäť, že? Jak to ide za sebou. Ako sú tie jednotlivé kroky, ako idú za sebou. Takže prvý krok je aký? Ten nás vedie dopredu do Zjavenia 3. kapitoly a tam je to čo? Čo tam je napísané? Stojím pri dverách a klopem. To je to, že keby niekto počul môj hlas, keby zrazu niekto si prišiel a povedal si, keď si sedí v tom zbore a povie si: no ale Pane Bože, ty nechceš, aby som ťa ja nasledoval, ty nechceš, aby som ja išiel cestou, ktorou ma ty chceš viesť? Keď takto niekto príde s takýmto nápadom, s takouto myšlienkou, tak potom znamená, že ja stojím pri dverách a čakám, či mi niekto otvorí. A preto sme si povedali, že prvým tým krokom je chudoba. Keď ja si poviem, sedím v tom húpacom kresle a zrazu si poviem: a mne niečo chýba. Ja toto, ako to teraz je, aj keď sa mi zdá, že ten môj život dobre funguje, dobre zorganizovaný, to nebude ono. Ja chcem ísť ešte ďalej. Musí to byť ešte niečo viacej. A vtedy sa ozve klopanie na dvere a Ježiš hovorí: a keby niekto počul môj hlas, keby mi otvoril dvere, tak ja by som s ním večeral. To znamená, my by sme medzi sebou začali budovať vzťah, ktorý by znamenal, že on by sa stal môjim učeníkom. No a samozrejme, keď otvoríme dvere, takže prvý krok je to, že si priznám, že mi niečo chýba, že niečo so mnou nie je v poriadku. Druhým krokom je čo? Vy už to veľmi dobre viete. Čo je to? Žiaľ, to znamená, to je ten Duch Svätý, ktorý ma privíta, tak ma nevíta s takým krásnou tortou, ale víta ma s čím? Nazvali sme to ako? So zrkadlom.
Príde a ukáže mi to, v akej situácii sa naozaj nachádzam. To znamená, aj človek, ktorý si o sebe myslí, no so mnou to nie je úplne také ružové, ale možno to nie je až také úplne zlé. Duch Svätý nás vždycky víta so zrkadlom. Vždycky nám ukáže samých seba tak, ako sme na tom reálne. Viete, a ten pohľad nie je ľahký. Nie je to ľahké stráviť, prijať to. To je to, ako keď sa človek pozerá do tvárov v tvár do situácie a uvedomí si, a ja s tým vlastne nemôžem nič urobiť. Ja vlastne s týmto obrazom, nech sa snažím akokoľvek, nech si ten hrob bielím akokoľvek, stále je to len hrob. To je ten žiaľ, to je to, čo vyjadruje Ježišové blahoslavenstvo. Ten druhý krok. A potom samozrejme, keďže si uvedomíme, že s touto situáciou nevieme nič urobiť, tak voláme a hľadáme niekoho, či by sa náhodou nenašiel niekto, kto by nám s tým vedel pomôcť. A vtedy sme vlastne ticho. To je to, kedy všetky naše plány, všetky naše predstavy o tom, ako by sa tento problém náš mal vyriešiť, kedy všetky dáme stranou, pretože vieme, že nefungujú. Tretí krok, štvrtý krok. Spravodlivosť. To je to, že zrazu začneme cítiť chuť po spravodlivosti. Zrazu vidíme, že sami seba, keď vidíme v tom obraze, v tomto sme a sami si nevieme pomôcť. A prichádza Pán Boh a začína hovoriť do môjho života, my si povieme, a ja chcem ešte viac. Pane Bože, ešte viacej. Toto je ono, toto je tá strava, ktorá mi chutí. Hladný a smedný po spravodlivosti. Pane Bože, ešte viacej to chcem. A každý deň, vieš, nie iba v sobotu, nie iba vtedy, keď je nejaká špeciálna príležitosť. Pane Bože, ja chcem toto, čo mi Ty dávaš, ja to chcem každý deň. Ja to chcem jesť, ja to chcem piť. Ja chcem, aby sa to stalo súčasťou môjho života. Viete, človek, ktorý neotvorí Duchu Svätému dvere, tak si povie, no to je nejaký divný fanatik. Čo tu on rozpráva o nejakej spravodlivosti? Veď čak každý si musí sám veci zorganizovať. Keď si to zorganizujeme, tak to máme. Keď si nezorganizujeme, nemáme. Toto je ale spravodlivosť iná. To je hlad a smäd po tej Božej spravodlivosti. Tú, ktorú sme kedysi dávno nám ju Pán Boh dal v raji, tá spravodlivosť, vieme o tom, že to je schopnosť rozoznať, čo je dobré a čo je zlé. A zrazu zistíme, že my sme ju v raji stratili, pretože my teraz dobré a zlé posudzujeme to, čo je podľa nás dobré a zlé. Poviem, no tak toto je dobré, pretože mi to vyhovuje, alebo sa mi to páči, alebo mám s tým dobrú skúsenosť. A toto je zlé, pretože s tým nemám žiadnu skúsenosť, alebo sa mi to nepáči, alebo ma to nejakým spôsobom obmedzuje, tak si poviem, to není dobré. Ale tu je skutočný hlad a skutočný smäd po skutočnej spravodlivosti. Výsledkom toho, že sa najem a napijem Božej spravodlivosti, aký? Ďalší krok? Všimnite si, tak sa to prejaví, to milosrdenstvo. To je priame prejavenie sa toho, že sa najem a napijem Božej spravodlivosti je, že môj postoj k ľuďom, ku všetkým vzťahom, ktoré mám okolo seba, sa volá milosrdenstvo. A my si povieme, no počkaj, ale čo tá spravodlivosť? A ktorú spravodlivosť myslíš? Tú, ktorá príde a povie, otec, nie je moja, ale tvoja vôľa nech sa stane. To je tá spravodlivosť, lebo to je tá už, ktorou jeme. To je tá spravodlivosť, ktorú jeme a pijeme. Ale oni by to mohli zneužívať. No áno, je to pravda. Aj v Ježišovom prípade to zneužili. Ale Ježiš povie, vieš čo, teraz je tá spravodlivosť, tá moja spravodlivosť sa volá 70x7. To znamená, že žiadne záznamy nevedieme. Milosrdenstvo znamená, že sme prestali viesť záznam. Ale takéto niečo, takéto schudobnenie, všimnite si, znova nás to vracia na ten začiatok, takéto schudobnenie môžeme až vtedy, keď naše vnútro je premenené. Vtedy sme ochotní priznať a povedať si, Pane Bože, mňa to milosrdenstvo bude niečo stáť. Veď to nebude zadarmo. Veď ja keď budem milosrdný k niekomu, alebo väčšej skupine ľudí, tak potom ja utrpím škodu. A všimnite si, to koreluje s tým prvým, ktorý povedia, no blahoslavení sú chudobným duchom, ich je nebeské kráľovstvo. Chudoba s milosrdenstvom úzko spolu súvisí. Pretože naozaj, ak chcem skutočne byť milosrdný, tak ako Pán Boh, všimnite si, Ježiš nepovažoval toho za lúpež, aj keď bol rovný Bohu, tak sa podriadil. Prišiel a povedal, áno, ja som stratil svoj majestát, ja už to tam nemám, ja som prišiel preto, aby som vám ukázal, čo to naozaj znamená milosrdenstvo. Že to naozaj znamená schudobnenie. Ale schudobnenie nie je v tom, že ja si poviem, no dobre, a kedy budem mať niečo za to? No nebudem. Všimnite si, to, že ja schudobniem, to možno do môjho života prináša 6. krok je čo? Čisté srdce, a my sme si povedali, že čisté srdce znamená zbavenie sa
modiel v mojom živote. Čisté srdce, to, čo znečistuje môj život, moje srdce, to sú modly. To sú veci, ktorým pripisujem dôležitosť a poviem si, to je ono. To je to, čo ja samozrejme slúžim Pánu Bohu a potom tu mám nejaké také veci, ktoré sú pre mňa veľmi dôležité a to mi nikto nemôže vziať. My sme si povedali, že milosrdenstvo nás vedie k tomu, že nás zbavuje týmto veci, pretože my schudobnieme, nám tie veci, ktoré sú pre nás dôležité, ktorých si staviame a môžu to byť aj dobré veci. Spomínate si, keď sme hovorili o modlách, povedali sme si, že to môže byť dobrá vec. Môže byť pre niekoho chodenie do zboru, si povie, no tak to je pre mňa tá najdôležitejšia vec, tomu všetko musíme ostatné obetovať. To môže byť modla. Pomáhanie druhým ľuďom môže byť pre mňa modla. Keď ja si poviem, no nie, ja pomáham všetkým druhým ľuďom a to je dobre. To je ono. To Pán Boh ma určite za to má rád. Sa môže stať modlou. Milovanie Božích prikázaní sa môže stať modlou. Pán Boh má záujem o to vyčistiť moje srdce. Pretože ľudia, ktorí majú skutočne čisté srdce, tak čo? Aký je výsledok toho, že majú čisté srdce? Aký je výsledok toho? Blahoslavenie čistého srdca, lebo oni vidia Pána Boha. Oni konečne vidia ten reálny obraz o Pánu Bohu. Oni konečne, vtedy, keď je ich srdce vyčistené, vtedy, keď sa dostali na ceste učeníctva tak ďaleko za Pánom Bohom, oni teraz už vidia, aký Pán Boh naozaj je. Pretože v ich živote má miesto milosrdenstvo a ich vnútro vďaka tomu milosrdenstvu je vyčistené od všetkých modiel. Oni už vidia, aký Pán Boh je. A ďalším krokom je čo? Pokoj s Pánom Bohom, že oni povedia, a ja proti tomu Pánu Bohu tak dlho som bojoval, tak dlho sme boli na vojnovej nohe. Teraz ja už prežívam s ním pokoj. Ja s Pánom Bohom prežívam pokoj. Ja som zakopal vojnovú sekeru s Pánom Bohom. A dôsledkom toho je 8. blahoslavenstvo, a to je to o čom? To sú prenasledovaní. Pretože teraz už sa ukáže na vlastné oči, budeme môcť teraz vidieť, že existuje priepastný rozdiel medzi človekom, ktorý žije sám pre seba, ktorý si povie, no môžeme dokonca povedať, že to je náboženský človek, ktorý žije podľa určitých pravidiel a noriem, a je rozdiel medzi nasledovníkom, učeníkom Ježiša Krista. Viete, pretože to, že ja robím nejaké veci v živote, to ešte neznamená, že ja som nasledovník Ježiša Krista. To ešte neznamená, že môj život je zmenený, že je transformovaný, že ja som jeho nasledovník. Znamená to, že áno, niektoré veci robím a niektoré veci možno sú dobré, možno sú pekné, ale to ešte neznamená, že môj život je premenený. Dokonca aj vtedy, keď ma niekto prenasleduje, to prenasledovanie nemusí byť vyjadrené tým, že ja tak slúžim Pánu Bohu, že ja som sa vydal cestou učeníctva, ale môže byť dané tým, že ja mám takú povahu, že na každého proste brízgam a kydám a proste ľudia ma nemajú radi, ľudia na mňa kričia a nadávajú. A ja poviem, no ja som prenasledovaný, ja slúžim Pánu Bohu, ja som na Božej strane a preto ma oni prenasledujú. Nie, prenasledovaný človek môže byť aj preto, že nechcel odovzdať Pánu Bohu celé svoje vnútro, celý svoj život. Ježiš príde a povie, blahoslavení sú prenasledovaní pre? Všimnite si, to je kľúčovo dôležité slovo. A my s tým už máme skúsenosť, to je 4. a 8. Všimnite si, keď si ich dáte dokopy, tak 1. a 5., 2. a 6., 3. a 7., 4. a 8. sú paralelné. Takto ich môžete tiež prečítať. Tá domácu úlohu, som vám nedal dlhú domácu úlohu, tak môžete prečítať. Skúste si ich takto postaviť vedľa seba, tie blahoslavenstva. Čo to Ježiš vlastne hovorí? Ale cieľom alebo výsledkom toho má byť úplne zmenený človek. Človek, ktorý už nežije podľa seba, nežije podľa svojich hodnôt, netúži potom, aby to najdôležitejšie v živote bolo to, že či sa jemu páči, alebo čo sa jemu nepáči. Alebo život, ktorý skutočne vychádza z jeho hodnôt. A dnes budeme pokračovať ďalej. V 5. kapitole tam od verša 13. čítali sme to ako náš úvodný text. Tam budeme čítať o tom, čo to znamená, ako sa prakticky, to prečo Ježiš chce z nás urobiť svojich učeníkov. Pretože my by sme si niekedy mohli povedať, no Ježiš chce z nás urobiť svojich učeníkov preto, aby sme mohli sadnúť v nebesiach za ten veľký nebeský stôl. To je zmysel toho, prečo my máme byť učeníkmi. A niekedy my si to tak zjednodušíme a si povieme, no tak ja už som učeník, ja už som všetkým týmto prešiel, už ma aj prenasledujú, tak Pane Bože, tak kde si? Ja už pozerám na svoje hodinky, zdá sa mi, že znamenia sa všetky naplnili, že pápež urobil všetko to, čo mal urobiť, tam ten prezident bol zvolený správne. Pane Bože, ja už ťa čakám, už tu proste si mal byť.
Ale Ježiš príde a dodá k tomu ešte v tom pokračovaní, v tom svojom kázaní, dodá, prečo ja chcem z vás urobiť svojich učeníkov. Viete, to není samoučelné. Pán Boh z nás nechce urobiť svojich učeníkov iba preto, aby sme boli s takýmito vymakanými charaktermi sedeli pri nebeskej hostine. Pán Boh má totiž pre nás ľudí nejakú úlohu. Otvorte spolu so mnou. Matúš 5. kapitola. Tam budeme čítať od verša 13. A dnes si chceme lepšie rozumieť, náš dobrý Pane. A dnes teraz otvárame svoje srdcia spolu s Tvojim slovom, ktorý si nechal zapísať. A prosíme ťa, Duchu Svätý, aby si vstúpil do našej mysle i do nášho srdca. Chceme z týchto miest odísť skutočne zmenení. Chceme z týchto miest odísť ako Tvoji učeníci, ktorí prijali ochotne poslanie, ktoré si im zveril. Vy ste soľou zeme. Keby soľ stratila svoju slaň, čím sa osolí? Na nič viacej sa nehodí, len aby bola von vyhodená a pošliapaná od ľudí. Vy ste svetlom sveta. Mesto, ktoré leží na vrchu, sa nemôže nejako ukryť. Ani nezapaľujú sviecu na to, aby ju postavili pod nádobu, ale na svietnik. A tak svieti všetkým, ktorí sú v dome. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. To je to, prečo Ježiš hovorí, to je môj záujem, prečo ja chcem z vás urobiť svojich učeníkov. Pretože vy, ľudia, ktorí budete mojimi nasledovníkmi, vy máte dve úlohy. Všimnite si, že sú tam dve úlohy? Ešte raz, aby sa nám to dostalo dobre pod kožu. Vy ste soľou zeme. Keby soľ stratila svoju slaň, čím sa osolí? Na nič viac sa nehodí, len aby bola vyhodená a pošliapaná od ľudí. Vy ste svetlom sveta. Mesto ležiace na vrchu nemôže sa ukryť. Nezapaľuje sa svieca na to, aby ju postavili pod nádobu, ale na svietnik. A tak svieti všetkým, ktorí sú v dome. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Takže vy ste solou zeme. Kto je to? Kto je to? Kto je to? Samozrejme, my povieme, no to sme my, áno, to sme my, to proste Pán Boh, komu inému Ježiš mohol hovoriť iba nám. Kto je to? Otec, no. To je strategická odpoveď. No. Takže kto by to mohol byť? Všimnite si, čo sme hovorili práve, čo predchádzalo tomu, čo sme teraz práve čítali? O kom to Ježiš hovorí o tom svetle sveta? O kom to Ježiš hovorí o tej soli? Kto sú to za ľudia? Kto? Učeníci. No, teoreticky by to mohli byť učeníci. Ale ktorí učeníci sú to? Ježiš to naväzuje na tých ľudí a on povie, to sú tí, ktorí prešli, učeníci, ktorí prešli cestou nasledovania, cestou blahoslavenstve. To sú iba tí ľudia, to nie sú hociakí učeníci, to nie sú hociakí kresťania, ktorí si povedia, no tak my sme tým svetlom. Viete, pretože nám sa môže veľmi ľahko stať, že my si povieme, no tak my sme tou solou, takže my budeme akože soliť. Viete, a to keď my sa rozhodneme, že ideme soliť, to väčšinou nedopadne dobre. Alebo keď sa rozhodneme, že my ideme teraz, Pane Bože, my ideme svietiť. A začneme svietiť. Viete, a to není vždycky tak, ako by sme si predstavovali. Viete prečo? Pretože ľudia, ktorí prechádzajú cestou učeníctva, to sú tí, ktorí vpustili Ducha Svätého do svojho života. Ja nemôžem byť solou vtedy, keď ja sa rozhodnem a poviem si, no tak ja som taká soľ, komu by som mohol posoliť niečo? Najlepšie do rany, hej? Koho by som mohol tak dneska prisoliť, hej? Ráno, v sobotu ráno sa obliekate si povedať, koho dneska posolím? Usmievame sa na to, pretože keď my si zoberieme túto úlohu a povieme, to sa týka nás, my si rozumieme, že to sme my a my teraz budeme soliť, tak to je presne to, čo Ježiš nehovorí. Ježiš hovorí, vy ste soľou zeme a hovorí to tým, ktorí prešli cestou učeníctva. Dobre, takže správna otázka teda bude znieť, čo to teda znamená byť soľou zeme? Na čo je to soľ? Čo je tá soľ? Na čo sa používa soľ?
Ako tomu rozumieť? Vy ste solou zeme. Keď chceme zobrať Ježiša za slovo a povieme, Ježiš, vieš čo, dobre, tak nám povedz, ukáž nám, čo to znamená byť solou zeme. My tomu chceme rozumieť. Nebude to asi to, že ja sa rozhodnem, premyslím si v hlave, ktorého brata posolím dneska, alebo ktorú sestru, alebo ktorú časť mesta by som mohol zasoliť. Ale že to je vedenie Duchom Svätým, ale čo konkrétne to znamená v mojom živote? Čo to znamená? Ako tomu rozumiete? Čo to znamená byť soľou? No, pýtam sa. Nie je to rečnícka otázka. Čo to znamená? Ako rozumiete tomu, že sme soľou? Alebo že učeníci, ktorí prešli cestou blahoslavenstiev, sú soľou. Ako tomu rozumieme? Na čo sa používala soľ v staroveku? Konzervovanie, to bola jedna vec. V tej dobe samozrejme nemali chladničku, ak ste nežili v Egypte teda. V Egypte mali slnečné chladničky, keď ste ešte nepočuli, prečítajte v histórii. Pomocou slnka ochladzovali potraviny. Ale dobre, dajme tomu, že tam v tej dobe väčšina ľudí nemala takéto vymoženosti technické, slnečnú chladničku, takže ste museli nasoliť. Keď ste chceli niečo uchovať a nechceli ste, aby sa vám to pokazilo, museli ste to nasoliť a veľa soli použiť. Na to, aby sa to, čo chcete uchovať, aby sa neskazilo. Do dneska sa nám to trošičku uchovalo, že keď kapustu máme, nakladáme a tak ďalej, tak tam sol používame ako konzervant. Pri zaváraní sa niekedy takto používa. V tej dobe, keď chceli niečo uchovať, vždycky sa musela použiť soľ. Dobre? Na čo ešte sa používala soľ? Áno, samozrejme, na čo používame soľ do dneska, že to je proste, to nám dáva, zvýrazňuje to chuť toho jedla, áno, výborne. A preto sa soľ pridávala aj kam? V starom zákone, kam sa pridávala soľ? Do obeti, preto aby Pánu Bohu zachutila. Že to bolo vyjadrenie toho, že Pánu Bohu prinášame niečo, čo je chutné. My sa k tomu dostaneme, čo to znamená. Dobre, čo ešte ďalej? Ešte jednu vlastnosť mala soľ? Soľ rozpúšťa, áno. V tej dobe moc so snehom nemali problém. To znamená, že u nás je to také dobré, že my to vieme využiť aj na ten ľad. Hej. Viete, na čo sa ešte používala soľ? V miernom množstve sa používala, keď bola veľmi neúrodná pôda, to bol spôsob, ako dodať minerály tej soli. Samozrejme, nie je veľa, že ste to tam zasolili celé, lebo tam by vám nič nevyrástlo, a to bol spôsob, ako dodať do neúrodnej pôdy minerály. To všetko bola úloha soli v tej dobe. To ale, čo Ježiš povie, vy ste soľou čoho? Zeme. Čo to znamená? Čo to znamená soľou zeme? Pretože o svetle povie niečo iné. Všimnite si, že o svetle povie niečo iné? Vy ste svetlom sveta, to sú dva veľmi rozdielne výrazy. Zem a svet, to sú veľmi rozdielne veci, to majú veľmi ďaleko od seba. Ježiš samého seba nikdy neprirovnáva k soli. Nikdy o sebe nepovie, že ja som sol sveta. Ale čo povie? Ja som svetlo sveta. A to, samozrejme, v nás vyvoláva otázky a my si kladíme otázky, no tak dobre, tak čo to vlastne znamená? Čo to znamená, že vy ste soľou zeme a čo to znamená svetlo sveta? Aký je rozdiel medzi týmito dvoma vecami? Samozrejme, na to potrebujeme si spomenúť, kde prvýkrát sa nachádza zmienka o zemi. A to vy viete. Kde sa prvýkrát nachádza zmienka o zemi v Biblii? Kde? Pri stvorení, správne, áno. Pri stvorení tam je napísané to, že človek je vzatý zo zeme a potom, keď prebehne to stvorenie, samozrejme tam máme napísané, že tá definícia tej zeme, skôr ako Pán Boh ju začne sa o ňu starať, alebo skôr ako Pán Boh ju vieme o tom, že ju sformuje, naplní, rozpohybuje. To sú tri základné ako keby prvky, ktorými Pán Boh pôsobí na tú zem. Tak vieme o tom, že potom Pán Boh z tej zeme zobere prach a z toho vytvorí človeka a človek dostane nejakú úlohu. Všimte si, Pán Boh tu hovorí, vy ste soľou zeme. Čo by to mohlo znamenať? Keď Ježiš hovorí, vy ste soľou zeme, v súvislosti s tým, čo Pán Boh pri stvorení akú dá úlohu človeku. Čo si myslíte, ako to súvisí? Či to súvisí nejako? Samozrejme, že to súvisí. Samozrejme, že to súvisí, pretože tam je napísané, vy ste soľ zeme, to znamená, to je to, čo tá zem potrebuje. A my vieme, my sme čítali na začiatku pri stvorení, že to, čo zem potrebuje čo? No, čo potrebuje zem? Čo potrebuje zem, tá záhrada, to, čo Pán Boh stvorí, čo potrebuje? Potrebuje mať niekoho, kto sa bude o ňu starať. A keď sme hovorili o tom, že Pán Boh v prvej kapitole všetko krásne stvorí, sformuje, naplní, rozpohybuje, tak potom v druhej kapitole Pán Boh stvorí záhradu, do nej vloží človeka a povie, tvojou úlohou bude túto záhradu
Dve veci tam budú. Tvojou úlohou bude s touto záhradou robiť čo? Áno, starať sa o ňu, to je jedna vec. A druhá? Dávať na ňu pozor, výborne. To znamená, starať sa o ňu, dávať na ňu pozor. To znamená, úlohou toho človeka bolo rozširovať na celej zemi, čo? Ten priestor tej záhrady. To znamená, priestor záhrady, ako rozumieme záhrade? Čo je to záhrada? Ako by sme definovali tú slovičko záhrada? Je to iné ako pole? Je záhrada iné niečo ako pole? V čom je rozdiel? Lebo my veľmi častokrát sa potom stretávame s polom. A pole je miesto, ktoré je veľmi nepriateľské voči človeku. Vy viete, polné zviera a tak ďalej tam ide, bylina polná žiadna nerástla. Lebo pole to je, napriek tomu, že by sme si povedali, no to nám prináša nejakú úrodu, to je symbol toho, čo v našom živote prináša ťažkosti, problémy. Práve preto na poli sa diali rôzne veci a ľudia na pole sa necítili sa bezpečne. Pole nebolo bezpečné miesto. Tam podľa ich potom neskôršej židovskej tradície, tam sa naháňajú démoni a tak ďalej. S polom radšej nemať nič spoločné. My tam musíme drieť a aj tak výsledok nezodpovedá tomu tej našej námahe. Záhrada naproti tomu je čo? Čo je to za miesto, záhrada? Ako by sme rozumeli slovičku záhrada? Ešte raz? Miesto, kde si oddychnem. Priestor, kde si oddychnem, výborne. Priestor. Ako by sme ešte rozumeli záhrade v takom širšom slova zmysle? Ako by sme rozumeli záhrade? Čo je to za priestor? Kultivované, výborne kultivované, obrábané zadu. Prináša nám radosť, výborne. Pán Boh nás stvoril, nás ako ľudí nás stvoril tým, že nás vložil do záhrady a povedal, toto je pre vás najprirodzenejší priestor. Pretože tam sa cítime bezpečne, záhrada väčšinou má plot, to je kultivované, tam to vyzerá tak, ako to má vyzerať, tam to prináša nejaký užitok, prináša nám to radosť. Záhrada je niečo, čo je naozaj pre nás životne najprirodzenejší priestor. Predstavte si. To, kto človeka vkladá do záhrady, to je Pán Boh. Pán Boh vloží človeka a povie, toto je pre teba najlepší priestor, aký môžeš mať. To je záhrada. Dobre, čo sa týka vzťahov, ako by sme definovali záhradu? Čo je to za priestor pre podporu alebo fungovanie vzťahov? Teraz som to trošku tak zavádzajúca otázka, ale vychádza to z toho Genesis 2. kapitoly. Čo by ste povedali? Pestujú sa v záhrade vzťahy dobre? Keď to porovnáte s nejakým iným ďalším priestorom. Je záhrada priestor, kde sa pestujú dobré vzťahy? Mohol by to byť taký priestor? Všimnite si, záhrada z Božieho pohľadu je miesto, kde medzi človekom a ním panuje správny vzťah. Ale nie len to. V záhrade predsa Adam s Evou nemajú žiadny problém. No samozrejme do istej chvíle. Tie vzťahy tam fungujú. Vzťahy dokonca funguje, keď obrábame záhradu, keď venujeme svoj čas, svoju energiu, obrábame záhrade, tak záhrada nám prinesie ten výsledok. Tam to vidíme, to je tak, ako to má byť. To znamená, náš vzťah prostrediu funguje. Funguje, čo si myslíte? Funguje vzťah človeka a zvieraťa v záhrade? Funguje, lebo tam ich Adam pomenuje. Tam dokonca to je definované tak, že on ich pomenoval. Pomenovať znamená, keď o niekom viete jeho meno, to znamená čo? To je definícia čoho? Keď ja idem po ulici a niekým sa stretnem na námestí a je to niekto z vás a ja prejdem okolo vás, takže odvrátim hlavu. No. A pritom sa poznáme. Pritom ja poznám tvoje meno a keď prejdem okolo teba, tak si povieš, aha, medzi nami je nejaký problém. Ja som to doteraz nevedel, ale medzi nami je problém, lebo on ma nepozdravil. On pozná moje meno a nespráva sa podľa toho, ako keby poznal moje meno. On sa správa, ako keby moje meno nepoznal. Takže s tým náš vzťah je nejako narušený. Tam, v tej záhrade, Adam pozná meno každého zvieraťa. Takže žiadny vzťah so žiadnym zvieraťom, ani s vlkom, ani s levom, ani s takými horšími zvieratami, žiadny vzťah nie je narušený. To znamená, záhrada je priestor, kde všetky vzťahy fungujú tak, ako ich Pán Boh stvoril. Kde medzi nami a Pánom Bohom panuje správny vzťah, kde medzi ľuďmi navzájom panuje správny vzťah, kde medzi človekom a bytostiami inými panuje správny vzťah, kde medzi človekom a ním samotným, to znamená vzťah samému sebe, funguje presne tak, ako má, a kde medzi ním a Pánom Bohom funguje správny vzťah. To je priestor, pre ktorý sme boli stvorení, kde všetky naše vzťahy fungujú tak, ako majú. Dobre. Takže keď Ježiš hovorí o tom, že vy ste soľou zeme, o čom vlastne hovorí? Teda keď hovorí o tom, že keď prejdeš cestou učeníctva nasledovania Ježiša Krista, tak potom výsledkom je, že si soľou zeme. Čo to znamená? Čo je to?
Áno, fungujú, to znamená, našou úlohou je tie vzťahy zo zahrady rozširovať všade okolo nás, pretože to je pôvodná úloha človeka. Pôvodná úloha človeka je tam je napísané, budeš sa starať o ňu a druhá vec je strážiť ju alebo chrániť ju. Viete o tom, že tieto dva výrazy sa ešte raz nachádzajú v Starom zákone? Kde to je? To už by ste mohli vedieť. Tieto dva výrazy, to znamená starať sa a chrániť sa, ešte raz nachádzajú spolu, tieto dva výrazy v hebrejčine, v Starom zákone. Viete, kde to je? Kde? Nepočujem, kto hovorí. Ktoré Mojžišové? 3. Mojžišova a tam sa, áno, výborne. A prepáč, Vierka, áno, už ťa vidím. Či kto to povedal? O kňazoch, výborne, správne, Anka, dobre, prepáč, ja som ťa nevidel hore. Áno, správne, to znamená, 3. Mojžišova hovorí presne tieto dve isté výrazy používa a používa to v súvislosti s chrámovou službou. Viete, čo to znamená? Že Pán Boh na začiatku mal plán vytvoriť priestor, kde človek bude žiť v priestore, kde všetky jeho vzťahy fungujú. To bol prvý základný jeho plán. Potom, keď sa človek rozhodol prísť a povedať, ja, Pane Bože, pôjdem svojou vlastnou cestou, už nežije v záhrade. Všimnite si, viacej to miesto, už záhrada pre ňo není tým, čím bola. On sa v záhrade schováva, tam cíti strach. To už není pre neho prirodzený priestor. On sa schováva, on chce ísť niekam preč. A Pán Boh povie, dobre, ty zo záhrady ideš preč, pretože záhrada viacej nie je priestor, kde sa ty cítiš dobre. Tam žiješ spôsobom, pre aký si bol stvorený. To už viacej není tak. Ale Pán Boh stratil niekedy túžbu potom vytvoriť priestor, kde človeka postaví, aby medzi ním a nami panoval správny vzťah. Kde vytvorí priestor, aby medzi tie naše vzťahy, tie, pre ktoré nás on stvoril, tie, ktoré je našou úlohou, čo je našou soľou, tie, pre ktoré nás vytvoril, aby takéto vzťahy fungovali. Stratil niekedy Pán Boh takýto plán? Nie. On v chráme príde a povie, chrámová služba to je priestor, kde medzi tebou a mnou bude panovať správny vzťah. A to sa prejaví v tvojich vzťahoch. Rozmýšľali si niekedy o tom, že prečo máme takú dlhú 3. Mojžišovu? Tam si povie, no kto má mať aký vzťah s kým a aké pole mám osievať, čo nemám osievať a aké šaty mám nosiť, to je blbosť. Nie. Pán Boh, keď hovorí o chrámovej službe, Pán Boh, keď hovorí o soli, Pán Boh, keď hovorí o zmysle človeka, ktorý na tejto zemi má, on musí hovoriť o všetkých oblastiach vzťahov. Musí hovoriť o všetkých oblastiach, ktorých sa to týka, musí hovoriť o medziľudských vzťahoch, o partnerských vzťahoch. Všimnite si, že v 3. Mojžišove o partnerských vzťahoch je niečo? Všimnite si, že v 3. Mojžišove je niečo hovorené o jedle? 11. kapitola, naša najobľúbenejšia, ak to, že nie? Všetko tam je. Všetky oblasti našich vzťahov, ktoré sú vzťah k zemi. Je tam niečo napísané o vzťahu k zemi? V 3. Mojžišove čítali si niečo o tom? Ako máme osievať pole? My si povieme, no nás sa to netýka. Osievanie pola to nás nezaujíma. Lebo my už žiadne pole neosievame. A tak si povieme, toto Božie slovo neplatí. A pritom 3. Mojžišova, všimnite si, my to preskočíme a si povieme, tam tí Izraeliti, kto vie, s nimi je to troška... Aj tak to nechápali celé a my už vôbec to nemusíme čítať. A niekto povie, starý zákon neplatí. Ale viete o tom, že 3. Mojžišova je najkoncentrovanejšia kniha, kde je najviac Božieho slova, priamého slova Božieho, že povie, takto mi povedal Hospodin. Viete o tom, že 3. Mojžišova je to najhutnejšie, čo tam je? Že to je zákon, tam je dokonca napísané zákon svetosti. A my to nečítame, si povieme, to už dneska neplatí. Ako keby my sme mali rozhodnúť o tom, že čo platí dneska a čo neplatí. A my si povieme, to budeme preskakovať, to nás nezajíma. 3. Mojžišova nás nezajíma. Ale Pán Boh má záujem, eminentný záujem do každej oblasti. Každý vzťah chce zasiahnuť svojou svetosťou, svojou prítomnosťou. Pretože Pán Boh chce, aby sme so svätyňou robili čo? Čo máme robiť so svätyňou? To, čo má robiť Adam so záhradou rajskou. To je čo? Starať sa o ňu a chrániť ju, strážiť ju. To je presne, to slovičko sa neskôr používa v Starom zákone na to, že keď o Božie prikázania sa majú strážiť. Nie v tom, že ich aj sa postavím k Biblii a nikoho tam nepustím k tomu, ale strážiť znamená to, že to berem vážne, že to je to, čo do môjho života prehovára a dovolím, aby to prehováralo do môjho života. To je chrániť a strážiť. Dobre, starý zákon sa ale pominie a my si povieme, no tak Pán Boh už stratil, svätyňa už není, my už žiadny chrám tu nemáme, takže už nemáme o čo sa starať a čo máme chrániť. To tak? V Novom zákone čo nastupuje? Éra akého chrámu? Rozumiete teraz tomu? Rozumiete, čo to znamená byť soľou zeme?
Pán Boh nikdy nestratil ten svoj pôvodný plán, aby medzi ním a nami panovali vzťah. Ten správny vzťah, to znamená ten, kedy my jeho uznávame ako stvoriteľa. Pán Boh nikdy nestratil zo zreteľa svoju myseľ v tom, že povedal, ja chcem, aby medzi tebou a medzi tvojim okolím panovali správne vzťahy. Medzi tebou a medzi tvojim partnerom chcem, aby panovali správne vzťahy. Medzi tebou a medzi tvojim jedálničkom chcem, aby panovali správny vzťah, taký, aký som ja na začiatku kedysi dávno utvoril. Ja chcem, aby medzi tebou a medzi tou pôdou, medzi tými zvieratami, medzi akejkoľvek oblasti vzťah k samému sebe, ja chcem, aby medzi nami panoval takýto správny vzťah. Ja túžim potom obnoviť každú oblasť tohto vzťahu. Tak, ako to bolo v záhrade, tak sa to mohlo možno podariť pomocou chrámovej služby, alebo Pán Boh tomu smeroval, aby sa to podarilo pomocou chrámovej služby. A teraz žijeme v novozákonnej dobe, kedy Pán Boh presne to isté, takýto istý zámer má so mnou, pretože on povie, vy ste chrámom Svätého Ducha. Vy ste tým chrámom, teraz je on ten, ktorý prebýva vo vás. Čo máme robiť s tým našim telom? Aj keď niektorí povedia, no kašľa na ňo, zrujnované musí ísť do hrobu. Nie, Pán Boh hovorí niečo úplne iné. Pán Boh povie, vy ste chrámom Svätého Ducha. Ako v tomto chráme, ako tu môžeme niečo budovať? Ako sa môže naplniť jeho slova o tom, že starať sa o ňo a strážiť ho? Viete, čo hovorí Pán Boh? Pán Boh má eminentný záujem do každej oblasti môjho života prehovoriť. Dokonca aj do tých, ktorí si povieme, no ale to nám nemôžeš predsa rozprávať také veci, brat. Však už teraz žijeme v novozákonnej dobe, to už tie Božie prikázania neplatia, to už my žijeme taký slobodu v Kristovi, naozaj? Keď Boží zámer od začiatku je stále ten rovnaký. A viete o tom, že na novej zemi, že Pán Boh nikdy nestratil ten plán. Viete, čo tam je napísané? Čítajte 21. a 22. kapitolu v knihe Zjavenie. Viete, čo tam je napísané? O tom, že ako sa všetky naše vzťahy dostanú konečne do súladu, do tej roviny, do ktorej Pán Boh chcel. To znamená, Boží plán od začiatku, od prvej stránky po poslednú je vytvoriť priestor, kde všetky naše vzťahy, to, ako sme boli stvorení, pretože naozaj, keď si položíme otázku, čo je pre nás ľudí najdôležitejšie, tak ľudia, ktorí sú na smrteľnej posteli, vám nepovedia, vieš čo, ja by som ešte jeden diplom z Oxfordu chcel získať. A vám povie, vieš, keby ja som mohol všetky vzťahy, ktoré prežívam, keby mohli fungovať tak, ako si predstavujem. Pretože áno, pre nás ľudí, my sme stvorení ako vzťahová bytosť a my túžime sa vrátiť do záhrady, pretože záhrada je priestor, kde všetky naše vzťahy fungujú tak, ako majú. A predstavte si, kto z vás by tam nechcel žiť. Kto z vás, keď si nepredstavíme krásnu záhradu, niektorí si predstavia japonskú záhradu, niektorí anglickú. Každý si môžete predstaviť záhradu takú, ako chcete. Ale je to priestor, ktorým Pán Boh sa snaží ukázať, povie, vieš čo, toto je ten priestor, ktorý ja som pre teba vytvoril na to, aby ty si žil na svoj plný potenciál, na ktorý si bol stvorený. A Pán Boh od začiatku cez starý zákon, potom v novom zákone a teraz a na konci na novej zeme stále smeruje k tejto jednej a tej istej veci. A preto prísť a povedať, zo starého zákona si vyťahneme, že to už vlastne neplatí a nový zákon ten platí a ten akože bude fungovať. To znamená, zoberieme si jednu z toho čas, ale nevidíme ten celok, ten, ktorý tam je. A Pán Boh to jasne predstavuje. Dobre, čo to teda znamená, keď Ježiš povie, vy ste solou zeme? Čo to je? Mali sme takú kratučku vsuvku, ale to som vám preto hovoril, že treba naštudovať prvých 11 kapitol, pretože tam sú odpovede na všetky tie otázky. A Ježiš sa na to odvoláva. Tak môžeme porozumieť tomu, čo Ježiš myslí. Čo to znamená byť solou zeme? Prečo Ježiš o sebe nikdy nepovie, že je sol? Prečo je to tak? Pretože úlohu starať sa a chrániť dostane človek. To znamená, keď človek sa stane, alebo keď človek prejde cestou učeníctva, človek, keď sa stane, nasleduje verne Pána Boha, ide za Pánom Bohom, pozná jeho charakter, vie, aký naozaj je, tak potom jeho najväčšou túžbou je plniť poslanie, ktoré mu Pán Boh dal. Vytvárať ten priestor, aby z jeho bytosti, z jeho vnútra, aby bol Boží chrám. Ten, ktorý plní úlohu, ktorú Pán Boh nám dal. Viete, čo to znamená sol zeme? Viete, čo potrebuje naša zem viac ako čokoľvek iné? Aby tí, ktorí sú za ňu zodpovední, zobrali svoju zodpovednosť. Celé stvorenstvo, ako to je napísané u Pavla? Celé stvorenstvo túžobne očakáva zjavenie koho? Synov Božích. To sú tí, synovia Boží, to sú tí, ktorí sú z raja, to sú tí, ktorí prichádzajú a povedia, Pane Bože, Ty si nám dal zodpovednosť a my tú zodpovednosť berieme. A tá oblasť sa týka každej oblasti môjho života. V záhrade sa tie vzťahy netýkajú iba medzi mnou a Pánom Bohom, to sa týka vzťahu v záhrade, k partnerovi, k samému sebe,
zvieratám, všetkému. Každý jeden vzťah, jedlu, áno, aj jedlu, to tam je napísané. Ku každej oblasti môjho života Pán Boh má záujem do môjho života prísť a prehovoriť. A Pán Boh povie, prvým výsledkom toho, že budeš môjim učeníkom, bude to, že ty začneš plniť poslanie, ktoré ja som ti dal na začiatku. Ty budeš sa starať o tú zem, budeš prinášať tej zeme, budeš s nej vytvárať záhradu tým, že budeš sa starať a strážiť. A preto Ježiš hovorí veľmi jasne, hovorí, vy ste solou zeme. Keď soľ stratí svoju slaň, o čom to hovorí? Keď budete taký nemastný, neslaný, keď si budete iba tak žiť nejako na tej zemi bez tých fungujúcich vzťahov, tak Ježiš povie, to nemá žiadny zmysel. Na nič viac sa nehodí. Je úplne zbytočná. A s týmito slovami sa budeme ďalej stretávať v Ježišových podobenstvách. Ježiš napríklad príde a povie, ten, ktorý zakopal tú svoju hrivnu, tak povedal, vieš čo, ja som ju zakopal, lebo som sa bál. Tam je napísané, že tá hrivna bola nevyužitá. Táto soľ je rovnako nevyužitá, keď my nedovolíme a nie sme ochotní, aby Pán Boh do nášho života vstúpil, aby z nás vytvoril tú soľ, tak potom je to na nič. Potom naša existencia a zmysel nášho života je vlastne na nič. Potom taký učeník vlastne nie je Ježišovým učeníkom. Učeník, ktorý nie je soľou pre tú zem, to znamená tým, čo tá zem bytostne potrebuje, tak potom vlastne nie je vôbec ničím. Tam je napísané, na nič viac sa nehodí, len aby bola von vyhodená. Viete, kde to je slovo von? Viete o tom, že sa s nimi stretávame? Ježiš často používa slovíčko von. A myslíte si, že to je príjemné miesto, to von? Vôbec nie. Keď hovoríme o slovíčku von, to je miesto súdu, to je miesto to, kedy človek, ktorý niekde mal byť súčasťou tej Božej rodiny, zrazu je preč. Vyhodený. Nie preto, že Pán Boh by ho tam nechcel a povedal, takto škaredu nechcem, taký tak sa mi nepáči, aj takto nechcem. Nie, vyhodený von znamená to, že nemá žiadne poslanie. Že to skutočné prvé poslanie, ktoré Pán Boh vložil človeku, Adamovi a Eve v raji, že ja poviem, mňa to nezaujíma. Proste ja si budem žiť, ako ja chcem. Hlavná vec, že taký teplý pocit okolo srdca mám, že Pán Ježiš ma miluje. A to je všetko. A to nie je úplné, to nie je to, čo Ježiš hovorí. Ježiš povie, vy ste soľ zeme. To, čo zem potrebuje viac ako čokoľvek iné, je to, aby sa niekto o ňu staral. A my vieme, že ako náhle sa prestaneme o zem starať, alebo ako náhle sa prestaneme o čokoľvek starať, funguje to vo vzťahu? Ako náhle sa prestaneme starať o vzťahy, tie vzťahy zhnijú. A takto to je. Ježiš nám dá zodpovednosť za to, aby vo všetkých oblastiach nášho života, aby sme sa starali, aby sme boli tí, ktorí idú a povedia, vieš čo, mne na tom záleží, ja to budem konzervovať. Ja, Pane Bože, pôjdem tou cestou, nech ma to stojí čokoľvek. A to je prvý výsledok toho, keď ja idem cestou učeníctva, je, že príjmem úlohu, ktorú mi Pán Boh na začiatku a poviem, Pane Bože, ja by som chcel, aby záhrada sa tvoja záhrada, aby sa rozširovala okolo. A druhý efekt, vidíte, ani to nestihneme celé prebrať. Koľko je hodín? Fíha, dobre. Druhý efekt je aký? Druhý efekt podľa toho textu, áno, strážiť, to sme si povedali, že to sú tie dve úlohy, ktoré človek má. A druhé je čo? Vy ste svetlom sveta. Všimnite si, tam už to je trošku niečo iné. Čo to znamená svet? Čo je to za priestor, svet? Zem, vieme, že zem je priestor, ktorú dostane človek na starosti. Čo je to svet? Ako rozumiete, keď sa v Biblii, v Novom zákone hovorí o svete? Ján je najobľúbenejšie, patrí medzi jeho obľúbené slova zo sveta, na svet, tak miloval Boh. Niečo. Viete, čo to znamená svet? Čo je to svet? Čo je to za priestor? Zem je priestor, ktorý človek má zobrať zodpovednosť a má fungovať v tých vzťahoch. To je zem. Čo je to svet? Život ľudí, dobre. Skúsme ešte ďalej, hlbšie trošku. Čo by to ešte mohlo byť? Čo je to svet? Ako rozumieme z pohľadu nového zákona slovičku svet? Okolie, ale už nejako definované. To už má nejaké znamienko. Tá zem ako keby nemala znamienko ešte pred sebou. To je to, o čo sa má človek starať. Ale svet už má znamienko. Otče, jak to je vo veľkňazskej modlitbe? Neprosím za nich, len za týchto, ale prosím aj za tých, ktorých privedieš. No, ako to tam je? Priestor, kde bývajú ľudia, ale tí ľudia sú v akom vzťahu voči Pánu Bohu? Áno, to sú neveriaci ľudia, veľmi správne. To znamená, to sú ľudia, ktorých vzťah ešte k Pánu Bohu není vyjasnený.
To je priestor, kde žijú ľudia. Všimnite si, to je trošku iné ako tá zem. Zem je priestor, ktorý má človek, o ktorý má zobrať zodpovednosť za tie vzťahy. Kdežto svet je záležitosť ľudí, ktorí ešte nemajú svoj vzťah vyriešený, vyjasnený svoj vzťah s Pánom Bohom. To slovíčko vyjasnený veľmi krásne tam sedí do toho. A Ježiš sám, samozrejme to svetlo je kľúčovo dôležitá vec. Ježiš sám o sebe príde a povie, ja som svetlo sveta. Ježiš má takéto výroky veľmi často a veľmi rád takéto výroky používa. Viete, niekedy sa stretávam s tým, že niekto príde a povie, no, ty máš takúto cestu k Bohu na ten vrch, ja zase idem zozadu a my sa tam tým buddhizmus a hinduizmus a všetci sa vlastne stretneme na tom veľkom vrchu. Myslíte si, že to je to, čo Ježiš hovorí? To je tak radikálne. Všimnite si, tá jeho cesta učeníctva je tak radikálna, že myslieť si, že my sa všetci stretneme na tom vrchu a potlápkame sa po ramene a si povie, no dobre, vidíš, ty si prišiel z východu a ako cesta? Dobre, no, dobre. To je nezmysel. Ježiš nikdy takéto niečo nepovedal. Ježiš povie, áno, ja som ochotný prijať každého, kto ku mne príde, toho nevyhodím. Aj keby neviem, z akého kopca prišiel, alebo od niekaďaľ prišiel, ja ho nevyhodím. Ale Ježiš povie, ja som cesta, pravda i život. Keby niekto chcel ísť, nikto nepríde k Otcovi iba skrze mňa. Ježiš je svetlo sveta. Ak naozaj mne záleží na tom, že potrebujem ísť za pravdou, potrebujem vedieť, kto Ježiš Kristus je, tak potom môžem iba k Ježišovi. Iba cez Ježiša. Na začiatku Pán Boh stvorí prvý deň, oddelí svetlo od tmy. Pretože svetlo je kľúčovou dôležitou súčasťou života v tomto svete. Viete prečo? Svetlo sa samozrejme používa, viete o tom, že svetlo je jedna vynikajúci spôsob, ako hľadať v predmetoch defekty. To znamená, keď máte nejaké, presvietite to a vidíte svetlom, kadeľ svetlo preniká, to znamená, svetlo je to, čo nám pomáha určiť, kde je problém. Preto Ježiš povie, ja som svetlo sveta, ja som prišiel sem na tento svet, aby sme videli, kde je problém. A viete, kde je problém? Čo Ježiš robí celý svoj život? Čo svieti? Na čo svieti? Čo osvecuje? Niekedy my máme taký pocit, že našou úlohou je svietiť na chyby tých druhých ľudí. To je to, čo robil Ježiš? Dokonca aj vtedy, keď mohol na tú hriešnicu, že si ju tam nevychutnal proste v tej 8. kapitole ju Jana si povedal, tak. A teraz ten reflektor, oni vedia niečo, čo prichytili, ale keby ste vedeli, čo ja viem, to bude takýto reflektor obrovský. To je to, čo robí Ježiš. Keď on hovorí o svetle sveta, samozrejme, sprievodný jav s tým je spojený, áno. A to je to, čo Ježiš osvecuje. Čo to znamená byť svetlom sveta? Čo je to, čo potrebuje byť v našom živote osvietené? Viac ako čokoľvek iné. Čo je to? Čo je to? V čom je problém tohto sveta? Ja som vám to už povedal pri tej definícii. V čom je problém tohto sveta? Prečo svet neprijal Ježiša? V čom je problém? Čo potrebuje byť osvietené? Povedz, Vládko. Ešte raz? Pôda nebola v poriadku? Dobre, to je už ten náväznosť na tú situáciu. Ale všimnite si, my niekedy sme príliš svetlo, máme pocit, že sa zameriavame s tým svetlom na negatívne veci. Ale všimnite si, čo tam je napísané. Ako končí ten 16. verš? Viete, čo je cieľom toho svetla? Musíme to trošku preskočiť, no. Čo je cieľom svetla? 16. verš, koniec 16. verša. Povedzte mi to slovo. Ukázať na Krista, dobre, aby, čo tam je napísané? Aby oslavovali, čo je cieľom svetlo, kam má byť zamerané naše svetlo? Na oslavu Pána Boha. To znamená, čím svet hynie, viete, čo je, čím svet hynie? Svet hynie tým, že nepozná Pána Boha. Že nemá osobný vzťah s Pánom Bohom, že nevie, aký Pán Boh naozaj je. Kristus prišiel na misiu sem na tento svet preto, aby ukázal, aký Pán Boh naozaj je. Aby ukázal jeho charakter, aby ukázal, že Pána Boha sa netreba báť. Že Pán Boh to s nami všetkými myslí dobre a on každého túži zachrániť. Že Pán Boh to, keď hovorí na začiatku o soli, že nás chce vrátiť naozaj do toho priestoru, kde máme žiť. Ježiš prišiel preto, aby ukázal, aký Pán Boh naozaj je. A ako to ukazoval? Tým, že o tom porozprával kázeň, áno? Áno aj. Niekedy je nevyhnutné aj kázať o tom. Ale ako Pán Boh ukazuje svetlo? Teda Ježiš, ako ukazuje Ježiš svetlo na svojho Otca? Tým, že on príde a povie vo všetkom, Otec, nech sa stane tvoja vôľa.
Jediný spôsob, ako môžeme ukázať svetlom, jediný spôsob, ako byť svetlom sveta, je nasledovať svojho majstra, ktorý je svetlom sveta a ukazovať charakter svojho otca. Viete, čo to znamená? Áno, niekedy to znamená to, že sme postavení pred situáciu, kedy prídem a poviem, vieš čo, ja týmto spôsobom ja nepôjdem. Môže sa stať, že všetci v mojom zamestnaní, ostatní si zoberú dobrovoľné vianočné príspevky a ja poviem, ja nie. Ale nie, tak nebuď predsa malý, však normálne proste. Šéf má veľa. Troška sa môže s nami podeliť. Nevie síce o tom, ale dobre, nech nám dá. A ja poviem, nie, vieš čo, ja predstavujem môjho nebeského otca a to je ten, ktorý viacej ako to, aby niečo pre seba získal, on myslí na to, ako to dať druhým ľuďom. To je to, ako ja predstavujem a svietim na svojho nebeského otca. Nie je nevyhnutne v tom, že ja zameriam reflektor a poviem, vieš čo, táto vec, tak to je zle, s tebou je to zle. Áno, ten človek tomuto dojde, ten si to príde. Je party, vianočná party, teraz je taký čas vianočných party. A vianočná party, viete, to je príležitosť pre niektorých ľudí proste oslavovať naozaj neviazaným spôsobom. Keď ja prídem a poviem, vieš čo, napriek tomu, že sme sa rozhodli, že všetci tu so všetkými budeme spať, tak ja proste nie. A to čo si divný, však to sa nikto nedozvie, to je všetko, máme tu vianočný večierok, treba osláviť. Ja poviem, nie. Pretože svetlo ja ukazujem na môjho nebeského otca, on je ten, ktorý viacej ako na svoj vlastný zisk myslí na záchranu tohto sveta. To je to, čo robí Ježiš. Ježiš, keď príde a povie, vieš čo, na to, aby si sa stal svetlom sveta, potrebuješ prejsť cestou učeníctva, prijať zodpovednosť za úlohu, ktorú máš a potom tvoj život sa premení na svetlo. Nie je to, že by sme sami išli a povedali, Ježiš, vieš čo, ty tu ostaň a my ideme sami svietiť. To vždycky dopadne zle. Pretože my vždycky si pozrieme sa na to, zasvietime si na to, čo je vidno na povrchu. Ale ten, kto skúma srdcia, to je Pán Boh. Pán Boh povie, vieš čo, ty iba svieť na Otca. To, že to svetlo sa vrhá všade okolo a že ukazuje veci, tak áno, tí deti tmy možno utekajú. Ale ty máš príležitosť prísť a povedať, Pane Bože, toto je môj otec. Takto vyzerá môj otec. Toto je on. Takýto záujem on o mňa má. Viete, pretože svietenie svetla, to je misia, ktorú nám Pán Boh zveril. Viete, aj keď si ja poviem, ja urobím si tú misiu, áno, keď sa vysúkame dobre rukávy, tak ja tú misiu urobím. Pán povie, nie. Ak do tvojho života nepríjmeš Ducha Svätého, ak teba Duch Svätý nepremení k tomu, že ťa vedie k zodpovednosti za to, čo je tvoja úloha, starať sa o zem, o tie vzťahy, to je stále naša úloha a dokonca bude, tak potom vlastne žiadne svetlo nebudeš vrhať na okolie, na svoje okolie. A to je Ježišov zámer. Preto Ježiš hovorí, viete, nezapalujú sviecu na to, aby ju postavili pod nádobu. Viete, o čom Ježiš hovorí? Ja som sem neprišiel preto, ja som vás neprišiel zapáliť pre lásku k Pánu Bohu, preto, aby som vás schoval pod nádobu, aby som vás dal do nejakej krabičky, kde budete čakať blažený na príchod Ježiša Krista. Preto, aby svietili všetkým v dome. To znamená svietiť, ukazovať to, aký naozaj náš nebeský Otec je. To je úloha každého učeníka. To je úloha, to je zodpovednosť, pre ktorou stojíme aj my dnes. Chcel by som sa modliť teraz modlitbu odovzdania a tí z vás, ktorí sa rozhodnete postaviť sa na stranu Pána Boha a byť skutočnými učeníkmi, to znamená prijať zodpovednosť soli a úlohu svetla, tak sa môžete postaviť a môžete potom na konci povedať, na konci svojho vyznania môžete povedať ameň. Budeme sa teraz modliť. Stojíme tu, náš dobrý Pane Bože, pred Tebou ako Tvoje deti. Otvárame Ti svoje srdcia a ukazujeme, ako prázdno je tam. Ako veľmi túžime potom, aby si naplnil naše životy. Ako veľmi túžime, aby si nás urobil soľou. Chceme, Pane Bože, prijať zodpovednosť a úlohu za všetky oblasti našich vzťahov, do ktorých si nás postavil. Nechceme to prejsť iba mávnutím, ale Ty, Pane Bože, vidíš, ako málo sily na to máme. Každý z nás, tak ako sme tu, zápasíme s nejakou inou oblasťou zodpovednosti v našich vzťahoch. Niekto možno vo vzťahu k partnerovi, niekto možno vo vzťahu k jedlu, niekto možno vo vzťahu k svojmu okoliu, niekto možno vo vzťahu k zvieratám, ktoré sú okolo nás.
Niekto možno vo vzťahu samému k sebe, niekto možno vo vzťahu k Tebe. Vyznávame Ti, Pane, že sami vo svojej sile solou nedokážeme byť. Ale túžime potom, aby si nás urobil soľou. Nechceme byť pošliapaní, nechceme byť vyhodení von. Chceme, Pane Bože, splniť svoju úlohu, ktorú si nám dal už od začiatku. A rovnako si uvedomujeme, Pane Bože, že ak nepôjdeme s Tebou do Tvojho jarma, s Tvojim krížom, ukazovať a ožiarovať charakter Tvojho Otca, tak nikdy nebudeme svetlom sveta. Ty si nás, Pane Bože, zapálil ako takú sviečku a nezapálil si nás preto, aby sme tu čakali blažení na Tvoj príchod, ale preto, aby svetlo mali všetci v dome. Ďakujeme Ti za to, že týmto domom je celá Tvoja zem, tá, pre ktorú si prišiel na túto zem, preto, aby si ju zachránil. Prišiel si každého z tohto sveta zachrániť a postaviť na svoju stranu. Tak Ti teda vyznávame, že veľmi túžime potom byť soľou, byť svetlom. Zároveň Ti vyznávame, že jediný, kto to dokáže v našich životoch urobiť, si Ty. A preto ako Tvoje deti, ako Tvoji učeníci, ako Tvoji poslušní, učni, chceme stáť pri Tvojich nohách a prosiť o Tvojho Svätého Ducha, pretože ten je ten, kto dokončí v nás dielo, ktoré si začal. Amen.